Tati, ty si ešte tu? Ja, že už si na ceste do Fínska. Ahoj, ahoj. Na niečo som zabudol. Pochváliť ťa. Si šikovná a odvážna. Ak sa dokážeš kvôli robote vzdať aj chlapa, máš pred sebou obrovskú budúcnosť, ale nie v Curychu. Vráť sa so mnou do Helsinki, prosím ťa. Smola, tati, ja už som sa rozhodla a idem do Curychu. A teba na to potrebujem. No tak to vyklop, čo potrebuješ, peniaze? Nie, postaraš sa o Ajdu. Prosím? No to je to, čo práve nejde. Nejde to. No ale ak mi ju dáš k maminej sestre do Nitry, tak potom by bola spokojná. Nebudem ju dávať maminej sestre. To decko si zaslúži byť s vlastným otcom. A veď hej, no tak sa ho opýtaj. Vlastného otca. Prosím? Ajda nie je moja. To si si vymyslel, aby si sa o ňu nemusel starať? Chceš testy DNA? Chcem, a hneď. Mama ti toho o sebe nestihla asi všetko povedať, čo? Chcela vyzerať v tvojich očiach ako nevinná obeť mojej kariéry a žien. No vidíš, ale v skutočnosti je to úplne inak. Bola síce frigidná a chladná, ale nie úplne ku každému. Pôjdeš do tej testy a potom si ju zoberieš. A ja si budem robiť, čo chcem a ako chcem a ty mi v tom nezabrániš. No dobre, tak si ma chyť, ak to dokážeš. Prepáč, ale teraz mám recepciu, áno. Ozaj, má ti kto strážiť toho pán Charta, že by si šlo so mnou? Ideš? Tak čau.